Vyrastal som v neveriacej rodine, kde rodičia ma nikdy nevedli ku Kristu. A mám 4 súrodencov, ktorí taktiež v živote predtým o Pánu Bohu nepočuli. Avšak mal som jedného priateľa, ktorý mi na škole strednej svedčil o Pánu Bohu. Ja som sa mu vysmieval, ja som hovoril, že to je bláznovstvo. A napriek tomu ma tak zavolal, aby som išiel im pomáhať zakladať jednu kapelu na fare. A teraz mi to je také zvláštne, ale vtedy som si povedal, dobre, pôjdem, pomôžem vám, veď som dobrý gitarista, ale všetci ma budete na slovo poslúchať. A na podiv Pán Boh si ma nejakým spôsobom získal cez tú hudbu, získal cez mojich priateľov, ktorí mi svedčili, ktorí sa za mňa modlili, a takisto cez priateľku, ktorá je mojou úžasnou manželkou, s ktorou máme spolu teraz 3 deti. Bol som metalista, mal som dlhé vlasy a mojím životom boli zábavy, boli chaty a alkohol, cigarety. A napriek tomu Pán Boh zmenil môj život, čo je veľmi úžasné a za čo mu veľmi ďakujem. Keď som spoznal Pána Ježiša a začal som ho viac a viac vnímať v svojom živote, začal som sa k nemu modliť a čítať si Božie slovo, tak prvú vec, ktorú som opustil, boli kamaráti. Boli tí starí kamaráti, s ktorými som chodíval do krčmy na zábavy. A nie, že by som ich opustil, že by som ich už viackrát nechcel stretnúť a nepoznal, ale prestal som robiť to, čo sme robili. Prestal som chodiť na zábavy, prestal som chodiť na chaty, prestal som piť alkohol, chodiť do krčiem a robiť všetko to, čo som robil v predchádzajúcom tom živote bez Pána Ježiša. Druhú vec, ktorú som tak možno opustil pre Krista, boli moje predstavy o živote. Pochádzam z robotníckej rodiny a nik nemá vysokú školu v našej rodine. A napriek tomu tak som pochopil, že je potrebné, aby som mal vzdelanie, aby som niečo možno, že mal istý druh poznania. Tak som opustil to také zmýšľanie, že stačí mi len učňovka, že stačí mi len niečo, čo mi bude stačiť pre život, keďže som vyučený maliar. A tak som pocítil povolanie ísť na vysokú školu, ísť do školy ďalej. No a postupom času v tom mojom živote, tak Pán Boh mi zase ukázal ďalšiu vec, ktorej sa musím vzdať. Že mať školu je síce na jednej strane veľmi dobrá vec, ale na druhej strane nemá to byť modla pre mňa v mojom živote a nemá to byť nejaké číslo 1. A pred istým časom som tak prežil a vnímal, že mám opustiť zasa školu, ktorú som robil. A som zrušil doktorát. Som ho zrušil a už som bol kúsok pred ukončením. A Pán Boh mi tak ukázal, že nie tituly, nie to pred menom a za menom má robiť človekom, má robiť ma tým pravým, ale jeho charakter. A ukázal mi, že nie upnutie sa na tituly, upnutie sa na školu a mať niečo za menom, pred menom, je to pravé, ale on sám v mojom živote. A tak som to opustil, zrušil som, okolie sa divilo, ale ja som tak mohol skutočne prežiť úžasnú slobodu od tej poviazanosti titulov, poviazanosti honosenia sa, že niekto som a pritom nič to pre Krista nemusí znamenať. A som sa rozhodol, že chcem naplno slúžiť Pánovi Ježišovi, že naplno mu chcem odovzdať svoj život. A či to bude s titulmi, či to bude bez, lebo už tie, ktoré som získal, tie už asi nebudem vrácať, tak
chcem, aby môj život slúžil jemu. Aby to bolo o ňom, aby okolie a tí všetci, ktorí žijú okolo mňa, aby mohli spoznať tú úžasnú lásku a nádej a tú pravdu, ktorú mi Pán Ježiš ponúkol a dal.